vás vyhrá školu na celý rok zdarma, takže ja verím, že vás bude naozaj dosť z čoho vyberať. Asi už možno aj zdieľame, pozrieme, skontrolujeme, nech sa môžeme pustiť do práce. Nezabudnite naozaj tento live vyzdieľať všetkým ľuďom, ktorým to môže pomôcť v ich podnikaní, v ich network marketingu, posunúť sa, pochopiť veci, robiť lepšie marketing. Super, super. Myslím si, že zdieľame. Takže poďme na to. Ideme zdieľať a ideme sa pustiť do práce. Ešte predtým, ako začneme, mi prosím dajte vedieť jednotky do chatu, všetci tí, ktorí ste videli včerajšok. Kto ste boli včera naživo, alebo ste si pozreli záznam, že môžem. A Andrejka píše, že som jediná, ktorá si teraz na túto hudbu tancuje v kuchyni. Dobre, super. Dobrá hudba, nie? Dobrá bola, Jenky. Dobre, čiže vidím, že Lídia jedno a za druhým, super, že dopočúvala to dneska, zdieľala v storkách, videli ste to viacerí, mi tu píšete jednotky, super, čiže včerajšok, dajme tomu, že ste videli. Tí, ktorí ste si ešte nepozreli včerajší deň, prosím, pozrite si ho, lebo budete vlastne chápať aj spojitosť medzi včerajškom a dneškom. Zrazu vám to dá úplne iný význam. Dneska pôjdeme viac do online marketingu, dnes si povieme konkrétne, ako funguje online marketing, respektíve kedy aj nefunguje a ako sa odlíšiť od ostatných distribútorov našej firmy, aby sme nevyzerali všetci v rade rovnako, aby tí ľudia naozaj mali motiváciu si vás vybrať, aby tí ľudia mali motiváciu vám sami napísať, aby naozaj to nebolo o naháňaní a dokazovaní, ale aby ten biznis vám išiel naozaj s väčšou ľahkosťou. Ja len chcem pripomenúť, čo vlastne je tá škola, o ktorej my tu hovoríme. Ja som pre vás na celý rok 2026 prichystala školu. Poviem to na úvod, pretože naozaj, aby ste vedeli, čo znamená vaše zdieľanie. Ak vy zdieľate tento tréning a pridáte sa do našej komunity v SDMLM, môžete získať školu, ktorú som pripravila v hodnote 840 eur úplne zdarma. Jeden z vás bude vybratý. V tejto škole učím 4 hlavné princípy, ktoré podľa mňa sú potrebné na to, aby ste naozaj vo vašom network marketingovom biznise dosiahli násobky príjmov, ktoré dnes zarábate, koľkokoľvek zarábate, aby to boli násobky príjmov. Prvá zručnosť alebo prvá téma, ktorú ja tam učím, sú zručnosti network marketéra. To znamená, ja tam učím úplne všetko, čo potrebujete, aby ste vedeli dosledovať ľudí, uzatvárať ľudí, získať si ľudí, prezentovať ľuďom, pracovať s ľuďmi a tak ďalej. Stať sa dobrým promotérom, uvádzať dobré akcie, robiť dobrý predaj. Všetky tieto veci učím, štartovať s nováčikov, práca s nováčikmi, proste všetky tieto princípy tam učím úplne dopodrobna. Druhá oblasť, ktorú učím v tej škole, je mindset. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby sme pracovali naozaj na tom nastavení na našej hlavy. A teraz vám aj poviem prečo, len v skratke. Môžete robiť aktivity, hej, že poviem, že jedna osoba robí tie isté aktivity, druhá osoba robí tie isté aktivity. Ale jedna osoba má pritom napríklad zlý pocit, neprezentuje sa sebavedomo. Vo vnútri má nastavené, že nie som dosť. Hanbím sa za to, čo robím. Ale bude robiť presne tie isté aktivity ako osoba, ktorá je stotožnená s tým, čo robí, ktorá sa teší z toho, čo robí. Aj keď nemá výsledky, robí to s radosťou, robí to s vášňou, má veľké vízie. Tieto dve isté osoby, ktoré budú robiť rovnaké konania, nebudú mať rovnaké výsledky. Veľmi dôležité je toto si uvedomiť. To znamená, že tu nejde len o to, že my povieme 10 vojačikom v našom týme, toto budete robiť a dovidenia. Práca s ľuďmi je aj práca s ich okolnostiami, blokmi, rodinnými nejakými zázemiami, z ktorých pochádzajú. Keď som počúvala, ja neviem, poviem príklad 20 rokov, že podnikanie je podvod, že ľudia, čo majú peniaze, sú proste odrbávači. A nepracujem na tomto programe, tak s veľkou pravdepodobnosťou nepôjdem naozaj úplne uvoľniť také bomby, lebo vo mne sa bude niečo byť. To znamená, my sa budeme v tej škole venovať aj oblasti mindsetu, je to veľmi dôležité, aj ako robíme veci, s akým zámerom robíme veci, či naozaj sme v tom slobodní konaní, alebo proste nás tam niečo dusí. Hej? Lebo veľakrát máme aj strach z úspechu.
a sabotujeme sami seba. Máme niečo urobiť, my vieme, že to máme urobiť, ale neurobíme to. Podvedome to neurobíme. To znamená, že to sú veci, na ktorých je veľmi potrebné pracovať. Pochopenie ľudí. My pracujeme s ľuďmi, my nepracujeme s umelou inteligenciou a nepracujeme ani v podstate s počítačmi. Ak ľudia naozaj reálne nebudú mať pocit, že im rozumiete, že ich viete viesť, že ste 3 kroky pred nimi, že ste dobrý líder, že sa oplatí k vám pridať, že chcú dobrovoľne s vami pracovať, tak jednoducho nebudú s vami pracovať. Akýkoľvek pekný post dáte zajtra. Online marketing je 4. oblasť, to znamená, že ak stále rozprávate k tým istým ľuďom, tým istým 30 vašim známym z minulosti, nerozširujete proste to portfólio kontaktov cez sociálne siete, noví ľudia k vám neprídu, nebudujete si žiadnu komunitu, neviete pracovať s online marketingom, jednoducho budete robiť stále to isté, ale tie výsledky v podstate sa zlepšovať nebudú. Dobre, čiže toto sú 4 oblasti, v ktorých vám chcem pomôcť. Ja vám potom na záver vlastne aj poviem, ako sa môžete do tejto školy zapojiť aj mimo tej súťaže pre jedného z vás. Ale poďme sa teraz pozrieť na to, čo mám dneska pre vás prichystané. Aké typy príspevkov je dobre dávať, ktoré priťahujú ľudí k vám, lebo vlastne naša novoročná výzva je zameraná na ľahší priebeh nášho podnikania, aby sa nám ľudia aj hlásili, aby tí ľudia vlastne s nami chceli rozprávať, aby nám napísali, mám záujem, povedz mi viac, ako to vlastne robíš, ako to funguje. A ja chcem ísť s vami na budúce na ten výlet, čo ste išli. A ja chcem byť súčasťou vášho týmu. Hej, že toto my chceme. A druhá vec, aká konkrétna komunikácia urobí rozdiel medzi tým, že aha, ty predávaš nejaký produkt a prosím ťa, pomôž mi s tým môjim problémom. Videl som, že si to tam riešil takisto, že vieš mi s tým pomôcť. Takže úplne na začiatku veľmi dôležité rozumieť rozdiel medzi predajom a informovaním. Aký je podľa vás rozdiel medzi informovaním a predajom? Poviem to, budeme sa venovať najprv informovaniu. Dobre, informovanie je podanie informácií, prečo ten produkt je dobrý. To je vlastne informovanie. Hej, že poviem, že ten rúž je naozaj fantastický, má taký odtieň, super, mám po ňom pery, obsahuje také zložky, cena je taká, keď chceš si ho kúp. Som zinformovala. Hej, podala som informáciu, super. Veľakrát si všímam, že ľudia podávajú informácie, ale predávať nevedia. Presne tak. Presne tak. Nemotivuje. Informácia ma nemotivuje. Presne tak, Lidka, dobre si to povedala. Ponuka, či teda píše Viktória, predaj je priama ponuka. Ideš do toho? Áno, je to pravda, ale veľmi dôležité. Predaj znamená pochopenie, čo potrebuje ten človek oproti mne, kdežto informovanie, podávanie informácií rovnakým spôsobom. Čiže ak vy dáte do storky, teraz poviem príklad, niekto mi tu kreslí po tomto, tak dúfam, že keď prepnem sa to vymaže. Keď dáte, počkajte, ešte skúsim tie, no teraz nám to bude trvať čas, som nechcela strácať čas. Dobre, nebudeme strácať čas, tá čiarka dúfam, že nevadí. Keď podávate informácie jednotvárne, bez toho, aby ste poznali vášho klienta, aby ste rozumeli, s čím bojuje, s čím má problém, čo mu nevyhovuje, čo mu vyhovuje, čo vyhľadáva, tak len informujete. Predaj znamená, že ja rozumiem, čo ten človek prežíva. Ja rozumiem, s čím má problém. Ja rozumiem, s čím bojuje. Ja rozumiem, čo už vyskúšal. Ja rozumiem, čo mu nefungovalo. A ten človek to cíti, že mu rozumiem. Hej, poviem teraz príklad, úplný príklad Ivetka. Hej, vidím napríklad na kamere Ivetku, zoberiem si Ivetku. A budem k nej komunikovať takto. Ja rozumiem, Ivetka, že už robíš roky network marketing. Hej, ja budem to komunikovať napríklad v storkách alebo kdekoľvek je na sociálnych sieťach bez toho, aby som ju videla a poviem, že áno, ja rozumiem, že pravdepodobne nie si nováček v network marketingu. Áno, ja rozumiem, že sa snažíš dávať príspevky a ukázať ľuďom, aký máš úžasný produkt. Ale pravdepodobne sa ti deje, že nemáš odozvy. Pravdepodobne sa ti deje, že miniaš čas na sociálnych sieťach vytváraním príspevkov, ale nikto neodpovedá. Pravdepodobne sa ti deje, že keď niekoho pozývaš na akciu, ľudia reagujú takto. Pravdepodobne sa ti deje toto.
Ale práve preto vidím tri hlavné body, prečo sa ľuďom v tejto oblasti nedarí. Vysvetlím, hej, tie tri body napríklad, konkrétne. A potom poviem, že ak by si sa rozhodla začať v roku 2026 so sprievodcom, s lídrom, s návodmi, s tým, že sa môžeš opýtať kedykoľvek budeš potrebovať, aby si neminala svoj drahocenný čas na sociálnych sieťach, ale naozaj začala z toho zarábať. Najlepšia príležitosť je pridať sa do mojej školy atraktívneho network marketingu. 21. oficiálne začíname. Dovtedy budeš mať takú cenu, také bonusy a môžeš sa pridať k nám. Čiže na to, aby to bol predaj, musím rozumieť tomu klientovi a vedieť presne, čo ho trápi. Musím rozumieť, s čím bojuje. Musím rozumieť, že predaj v tomto prípade môjho programu, príklad poviem, pre ňu nebudú vyhodené peniaze, ale bude úspora času. Bude menej frustrácie v roku 2026 pre ňu. Ja tomu potrebujem porozumieť. My keď nerozumieme naozaj benefitom toho, čo ponúkame, máme blbý pocit, nechce sa nami za ľuďmi, máme pocit, že všetkých otravujeme, že toho je veľa, že ľudia nemajú peniaze. Proste toto je to, že my keď nerozumieme pridanej hodnote, ktorú tomu človeku ja dávam do života, tak mám pocit, že ja mu dačo berem. Dáva toto zmysel? Predaj musí mať aj konkrétny deadline. Ak poviete človeku, hej, že Majke poviem, že tu sú takéto veci, tu sú informácie, poštuduj si a ahoj, maj sa pekne, to nie je predaj. To nie je predaj. Predaj potrebuje mať totálny akože deadline. Dokedy môže vstúpiť, za akú cenu, aké má výhody, keď vstúpi. Čo môže získať, čo je to ušetriť čas, peniaze, trápenie, skúšanie. To znamená, že ak človek v tom nevidí benefit preňho a nerozumie, že teraz je to správne načasovanie za 5:12, tak to nie je predaj. Pre? Teraz príklad. Chcem vám to konkrétne ukázať. Keď už ideme predávať, tak my nepredávame doplnky výživy na tých sociálnych sieťach, ale napríklad pomôžem ti zbaviť sa zápalu, s ktorým bojuješ už niekoľko rokov. Nie doplnky výživy, ale merateľný rozdiel nejaký v zdraví. Čiže pre človeka na tej druhej strane, ja viem, že veľakrát si myslíte, že tí ľudia už rozumejú, s čím robíte a tak ďalej, ale pre nich je to stále fľaštička, nič viac. Pre nich to není transformačný produkt z XYZ, oni ani názov si nezapamätajú. Pre nich je to len rýchle riešenie na ich problém. Nie napíš mi, ak chceš nakúpiť, ale napíš mi, ak chceš radu. Napíš mi, ak potrebuješ poradiť. Napíš mi, čo všetko si už vyskúšal. Napíš mi, koľko chceš schudnúť. Daj mi vedieť, v čom sa trápiš v tvojom podnikaní. Toto sú slova pre sociálne siete. Takisto budeme mať v tej našej škole aj takú session, sa volá Používaj správne slová, ktoré neodrádzajú ľudí. Vy ak voláte s človekom, nahrávate mu hlasovú správu alebo v nejakom vašom príspevku on vidí nesprávne slova, jeho to natoľko dokáže odradiť, že on sa vám už neozve. A to nie je ani vaša vina, je to možno len vina toho, že on má zlú skúsenosť s tými slovami, s niekým predošlým spred 20 rokov a pri vašom príspevku mu to znova ako keby vy rozžiarite, hej, to slovo. A on si povie, o bože, to je niečo podobné a zašíva sa triedovať do nejakého mechu. Takisto nie poradím ti produkty, ale skonzultujeme, aby si mala väčšie výsledky v roku 2026. Alebo nepropagujeme firmu, ale seba. Takisto. Veľmi dôležité. Nie príležitosť, ale rast, posun, možnosť niekde patriť. Porozmýšľajte naozaj nad tým, že teraz poviem príklad, také cvičenie vám dám, že si poviete, chcem predávať viac príležitostí v roku 2026, tak si napíšte do odrážok, čo všetko je pridaná hodnota tej príležitosti a o tomto začnite rozprávať. Toto začnite zdieľať, toto začnite ukazovať. Reálne. Ďalšia vec. Predávam cieľený stav, predávam cestu, predávam zážitky, predávam emóciu z naplnenia. Teraz vám poviem úplný príklad, že teraz poviem príklad, ľudia na Slovensku nejdú do network marketingu preto, aby viac pracovali. Súhlasíte? Nikto si nepovie, málo pracujem 6 hodín v robote, chcem ešte ďalšie 4 hodiny s Dagmar pracovať. To je môj sen. To si nepovie nikto, hej? To si nepovie nikto na Slovensku. Alebo že
Málo mi bolo dneska 8 hodín, ešte 2 hodinky porobím s Joškom. To bude môj sen, to nikto nepovie. Takže ja si musím uvedomovať, hej, toto si musím uvedomiť, že prečo by bol ochotný ten človek ísť po práci so mnou 2 hodiny ešte robiť na jeho MLM podnikaní? Lebo chce čo? Skúste sa nad tým zamyslieť, čo chce ten človek oproti mne. Ja sa to veľakrát aj pýtam tých ľudí. Keď napríklad som bola v network marketingu, ja som sa pýtala, čo ti chýba v živote? Po čom túžiš, že nemáš to? Čo by si chcel dosiahnuť? On mi povie, vyšší príjem, viac času s deťmi, menej stresu v práci. Nechcem, aby nado mnou stála šéfka, neznášam to. Viac slobody, viac zdravia. Hej, tí ľudia vám povedia čo. A skúste naozaj si to napísať na papier a toto začať prezentovať. Takisto, keď si všimnete, veľa ľudí to nepovie nahlas, ale ja som si to všimala celé tie roky, veľakrát oni prídu a chcú niekde patriť. Jednoducho, mala som takisto v týme ľudí, ktorí boli zahrabaní v tej istej komunite ľudia, točili sa len robota, deti, domov, spať. Robota, domov, deti, spať. A zrazu uvideli našu komunitu, že sa stretávame, podporujeme, motivujeme. A zrazu ten človek povedal, niečo také mi v živote chýbalo. Čiže my predávajme to, čo je preňho cieľený stav. Uzdravenie, tešiť sa zo života, komunita ľudí, ktorí ho podporujú, zažiť úspech, chce uznanie, chce stať na pódiu, chce zdieľať svoje životné skúsenosti, nikto ho doma nepočúva. Doma není za najmudrejšieho, chce niečo zdieľať. Tak predávam toto. Predávam, ako som sa posunula, predávam, ako som zdieľala, predávam, ako som mohla začať cestovať, predávam, ako som sa osobnostne posunula, predávam, ako som si mohla dovoliť napríklad pred moju rodinu niečo, čo pred rokom som nemohla. Predávajme im to, čo pre nich je ten cieľený stav, ten sen, to, čo chcú dosiahnuť. A nie je to vždycky len hmotné, častokrát je to nehmotné. To je vlastne atraktívny marketing. Atraktívny marketing je to, že ľudia u vás vidia to, po čom túžia. Teraz poviem úplný príklad. Ak ja uvidím u Dagmar, že na svoj vek vyzerá vynikajúco, že sa má čas o seba starať, ona chodí behať, je nakopnutá, chodí do fitka a ja sedím doma, neviem sa nakopnúť, nemám parťaka, furt sa len vyhováram, priberám po sviatkoch, som nešťastná, frustrovaná. A Dagmar zrazu robí nejakú výzvu januárovú. Už jej píšem, Dagmar, chcem sa k vám pridať. Lebo napríklad nemám takého človeka v živote, čo by ma tak potiaľo. Chápeme sa, o čo tu ide. Vy ťaháte tých ľudí, vy ste lídri, vy im ukazujete smer, vy im ukazujete, ako môžu lepšie žiť. Vy nepredávate len produkt. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Čiže čo môžeme zdieľať, aby sme to ľuďom ukázali? Ako sa posúvame v sebarozvoji, aké benefity práce nám prináša to, čo robíme, medzi akými ľuďmi sa pohybujeme, čo som mohla zažiť vďaka firme, aký som si splnila sen, radosť z výsledkov mojich klientov, oslavenie výsledkov ľudí v mojom týme, vyhodnotenie najlepšieho mesiaca, spoločný team building porada, darček, ktorý dostali ľudia v mojom týme odo mňa za ich celoročnú prácu, darček, ktorý som dostala ja od firmy za moju prácu. Ľudia sa k tomuto pridávajú v skutočnosti. Čiže pozor, aby sedel obraz a zvuk. A hneď vám poviem, ako to aj myslím. Teraz vám ukážem také obrázky, ktoré vám akože budú nesedieť, ale je to schválne. Takže ale dám asi stop share, aby nám zmizli tieto kvačky, čo mi tu niekto pokreslil. Toto som nečakala. Dobre, dúfam, že to pôjde, že vidíte, počujete, ideme ďalej. No. Takže ideme na to. Ďakujem, Ríšo, že si mi prikyvol. Takže predstavte si, že prezentujem, nech sa páči na sociálnych sieťach, moderný hotel. Poďte do môjho moderného hotela. A vy si hovoríte, nič nenapíšete, hej, veľa ľudí si vás váži, oni vám nenapíšu, že blbosť, alebo že to, čo ty prezentuješ, hej, ale oni si pomyslia, toto je akože moderný hotel. Finančný poradca pre klientov VIP a podnikateľov. Budem sa tak ja pomenúvávať, hej? Som finančný poradca pre VIP podnikateľov a budem 3/4 dňa nenaličená matka s 2 deťmi zavesená v parku.
Kto ma bude brať vážne? Rozumiete, čo vám chcem povedať? Že to, ako sa ja prezentujem a čo rozprávam, nech sedí s tým, čo vidia. Nebudem sa prezentovať ako sebavedomá podnikateľka, keď neviem 3 vety zo seba vydať v celku. Skúste porozmýšľať nad tým, čo je vaša najväčšia sila. Za chvíľočku k tomu prídem. Vaša najväčšia sila. O chvíľočku prídem k tomu, čo je vaša najväčšia sila. Len si to naozaj zvedomte. Takisto duchovná sprievodkyňa, hej? Vôbec mi to nesedí. Čisto biznis žena, hej, na fotke. Proste ľuďom musí sedieť obraz a zvuk. Beauty expertka. Hej? Ja som beauty expertka. Ja líčim ženy. A make-up som nevidela 3 týždne. Absolútne to na mne nie je vidieť, že čomu sa ja venujem. To je veľmi dôležité. Vy ste chodiaca reklama vašich produktov. Vy ste chodiaca reklama toho, že to, čo ja reálne predávam a s čím pracujem, funguje. To proste musí byť... Ono sa to volá to slovo integrita. Teraz si predstavte, že ja by som vám rozprávala, aké je dôležité budovať sociálne siete a pritom nemám odvahu urobiť jednu liveku na mojom profile a to vyzdieľať, lebo čo keď ma moji známi uvidia? Čo si povedia ľudia o tom, že ja robím MLM? Čo si povedia, že ja školím MLM? Proste integrita znamená, že to, čo ja vypúšťam z úst, reálne žijem a tomu verím a to robím. A toto je veľmi dôležitá súčasť vášho podnikania, prečo možno ešte nemáte trojnásobné výsledky. Čiže porozmýšľajte, čo je to, kde ťa nevedia ľudia okopírovať. Čo je to, kde si najviac uveriteľný a čo môžem začať zdieľať s ľuďmi a mi uveria aj bez toho, aby som mala obrovské výsledky u nás vo firme. Čo to podľa vás je? Dajte mi schválne do komentára. Čo je podľa vás tá vaša najväčšia sila? Čo je to, čo nikto neskopíruje? Čo je to, čo je vaša a nikoho iného? Čo je to, čomu ľudia uveria, aj keby ste nemali obrovské výsledky? Povedzte mi v čete. Čo je to? Ľudka píše identita, Ivetka autentickosť, Maťka moje hodnoty, to, čo robím autentickosť, osobnosť. Ešte som nepočula to, čo chcem počuť. Skúste ešte. Autentickosť, originalita, energia, otvorenosť, ja. Nezdám sa, idem ďalej. Zápal, DNA, prejav, príbeh, ďakujem. Váš príbeh a vaša skúsenosť životná je niečo, čo nezduplikuje nikto iný. Nikto iný. Samozrejme, k tomu patrí autenticita, vaša osobnosť a tak ďalej. Ale ako predať tomu človeku oproti mne takúto moju identitu je aj pomocou toho vášho príbehu. To znamená, že váš príbeh a to, kto ste, aké máte životné skúsenosti, prečo ste si vôbec vybrali túto príležitosť, ako ste začali, že ste na začiatku neboli chrumkaví, varení, pečení vo firme, že ste boli nevzdelaní, že ste nevedeli, ako začať, že ste nemali možno peniaze na produkty, že vaša manželka vám otrepala produkty o hlavu, keď ste prišli domov. To všetko sú veci, ktoré jednoducho tí ľudia vám zožerú, pretože sú pravdivé, pretože vy ste to prežili. Vy ste to prežili a to vám nikto nevezme. Keď ste mali nejaké vážne veci v živote, keď ste sa s niečím bojovali vnútorne, s nejakými démonmi a napriek tomu vyťazíte. Keď ste nevedeli, ako začať, ale začali ste. Čiže váš storytelling, váš príbeh je to, čo ľudí presvedčí, že naozaj ste pravdiví. A hneď vám povieme prečo. Každý vie prísť na sociálne siete a keď sa mu darí napísať rok 2025 bol najúspešnejším rokom v mojom podnikaní, zarobil som najviac peňazí, takže ďakujem ti rok 2025. Myslím si, že každý toto zvládne napísať, že? Toto asi každý zvládol. Keď sa mi darí, keď dobre som naličená, keď chudnem, keď paráda, som na seba hrdá, paráda, môžem ísť zdieľať, všetko robiť. Storytelling ale ukazuje pred tým, ako povie happy end, predtým, ako ukáže výsledky, ktoré dnes máte, predtým, ako ukáže osobu, ktorou ste sa stali, ukáže aj zraniteľnosť. A pri tejto zraniteľnosti si ľudia hovoria, to nebolo pre ňu asi ľahké to vyzdieľať. No,
Klobúk dole, že to povedala na hlas. Klobúk dole, že povedala, že niečím takým prechádzala. Klobúk dole, že tým vôbec prešla. Ja by som sa možno zložila v jej situácii. A to je jednoducho niečo, kde vás tí ľudia začínajú obdivovať. Na Slovensku je taký trend, že ako niekomu, komu sa až príliš darí, hej, to zase pozrieme sa na toho človeka a povieme, tebe sa darí, lebo. Ale keď ukážete zraniteľnosť, kde ste začínali a potom ten happy end, ľudia vám viac prajú, ľudia vás viac majú radi. Ľudia viac sa cítia byť súčasťou vašej cesty. A rozumejú, že nehovoríte to preto, aby ste ich inšpirovali, nie preto, aby ste ich dráždili, že ako sa vám darí. Rozumejú, že vašim cieľom nebolo sa prísť pochváliť, ale reálne ukázať vašu životnú cestu. A toto im začne zaklapávať počas vlastne pravidelných takýchto príspevkov, ktoré vydávate na tie sociálne siete. A tie priťahujú ľudí, ktorí potrebovali v ten deň počuť niečo motivačné od vás. Zrazu tie veci, ktoré tam začnete dávať, už nebudú také, že na čo to tu dáva, koho to zaujíma, ale zrazu je to také, že ty kokso, to je silná žena, proste klobúk dole, jak ona to zvláda. Zrazu vás tí ľudia, ktorí vás možno vôbec nesledovali, začnú obdivovať. A to je vlastne tá cesta vášho príbehu, to je tá cesta vášho života, ktorá je neskopírovateľná. To je to, čo v podstate ľudí priťahuje k vám. Takisto, keď som bola v network marketingu, ja keď som sa vypracovala a začala som prednášať, začala som rozprávať, každý povedal, Ivka, ty máš dar reči. Ivka, ty to perfektne vieš. Ivka, ty si šupová, ty super, neviem čo, ale oni si viete, čo podvedome hovorili. Ale ja tak neprednášam ako ty. Ja sa to nikdy nenaučím ako ty. Ja nebudem vedieť predávať ako ty. Ja nebudem neviem čo ako ty. Možno máte aj vy niečo také, v čom ste veľmi dobrí vo vašej firme a v ľudia okolo svojom okolí miesto toho, aby sa cítili byť súčasťou, ešte sa vzdialujú od vás, či ste lepší, hej? Keď ste príliš dobrý expert v produktoch, si povedia, Jemine, ja sa to nikdy nenaučím, toto, čo ty vieš o produktoch. Ale tu ide presne o to, aby ste im vďaka vášmu storytellingu sa priblížili oveľa viac, oveľa bližšie, prepojili sa s vami ako ľudia a povedali si, ty si fakt na začiatku sa bala prednášať. Ty fakt si nevedela dať jeden príspevok na Facebook a dneska ideš také bomby. A cítia sa byť súčasťou toho, že aj oni sa to môžu naučiť, že aj oni môžu stať raz na pódiu, že aj oni môžu zarábať tie peniaze, že aj oni môžu ísť na firemný trip. A toto je naozaj skrytá sila storytellingu. Čiže poviem to len skrátke, lebo my to budeme cvičiť v našej škole celý rok. Váš storytelling nie je o tom, že raz poviete príbeh. Váš storytelling je to, že vlastne je to niečo, čo preplietava váš profil, aby bol unikátny. Preplietava to, aby ste vám ľudia dôverovali. Preplieta to, že ľudia vás zrazu začnú počúvať. Takže v prvom rade v storytellingu potrebujeme povedať tú neželanú situáciu. Čiže čo mi vadilo, čo ma štvalo, čím som si prešla, aký bol ten ťažký moment v mojom živote. Druhý bod, čo mi na tom vadilo. Hej, choďte normálne do hĺbky tej emócie. Čo vám na tom vadilo, kde ste sa nachádzali? V tej práci, ja neviem, v tom manželstve, v tom zdravotnom probléme, to je jedno. Čo mi na tom vadilo? Po tretie, zrazu prišla známa a povedala mi o tom. A zrazu som sa ocitla na prezentácii a zrazu mi svitlo. A povedzte tam naozaj, že čím vám zaimponoval ten projekt, v ktorom ste, čím vám zaimponovala firma, v ktorej ste, čím vám zaimponoval človek, ktorý vám to predstavil, proste, že čo bol ten blik váš moment. Štvrtá vec, čo prinášam. Dnes ma teší, že môžeme ukazovať ľuďom ako 3 bodky. Čo je vaša vízia? Ako žiť do veku, ja neviem, 60 rokov bez lekára? Ako si omladiť bunky? Ako sa zbaviť toho a toho? Ako neprežívať každý rok, či každý mesiac, z mesiaca na mesiac vo výplate? Ako byť nezávislá od manžela? Proste povedzte, čo je vaša vízia, čo prinášate na trh. A posledné, vaše výsledky. Vďaka tomu, že som s tým začala, momentálne ja napríklad, čo som hovorila v prvej firme, čo je pravda, som mala 400 priamych zákazníkov. 400 ľudí, ktorí u mňa objednávali. Vďaka tomu, že som jeden deň sa rozhodla s tým pracovať. Mala som vyše 3000 registrovaných v štruktúre. Mala som proste násobky príjmov, o akých som v živote ja snívala.
Čiže ukážte na konci toho proste ten moment, že čo sa vám vďaka tomu, že ste sa nevzdali, že ste sa do toho pustili, podarilo. Môžete tam povedať aj niečo osobnostné. Teraz poviem príklad. Vďaka tomu môžem prednášať po celom Slovensku a radiť ľuďom so zdravím. Pritom nie som vyštudovaná žiadna zdravotná sestra, ale naučila som sa tu princípy, ktoré ľuďom pomáhajú. Cíti to z toho, čo teraz hovorím? Že ľudia si povedia wow. Ten wow moment potrebujete, že povedia si wow. Dobre? Že vďaka tomu vášmu rozhodnutiu ste sa niekde v živote posunuli. A teraz sa poďme pozrieť, je tu veľmi dôležitá medzera medzi dávaním a braním, ktorú ľudia často nerozumejú, prehliadajú alebo nedodržiavajú. Takže chcela by som vám to dneska povedať, pretože hodnota je dávanie a predajné príspevky je branie. A teraz vám poviem príklad. Dávam hodnotu tým, že robím, ja neviem, nejaké liveko zdarma na mojom profile. Dávam tam konkrétne návody, ľudia to zdieľajú, má to pre nich nejakú hodnotu. Skvelé, takže som dala dnes. Ale aj branie je dôležité. To znamená, že prídem na ten profil, kde som naozaj si chystala tých ľudí, kde mi ľudia dôverujú, kde sa chcú odo mňa napríklad učiť a tak ďalej. A teraz aj urobím nejakú call to action, dohodni si so mnou konzultáciu, ak chceš presný postup pre teba. Príď na naše podujatie, ak chceš, to znamená branie. Čiže ja potrebujem na tom profile aj dávať, aj brať. Čiže ak značka najprv dáva vedomosti, inšpiráciu, riešenia, ľudia jej začnú dôverovať. Čiže ak mi 3-krát dáte tip na líčenie, 4-krát si prídem už nakúpiť. Prečo? Podvedome som vďačná za vaše tipy. Cítim sa byť zaviazaná, že vy toľko tam radíte zdarma, že ja si kúpim u vás rada. Keď dôverujú, predaj ide sám. Za chvíľočku to budeme preberať, ako to funguje, ale ľudia tam chodia na tie sociálne siete naozaj kvôli zabave, inšpirácii, riešeniam, odpovediam, pocitu, že niekam patria. Ľudia tam naozaj nechodia míňať svoje zarobené peniaze. Hej, neviem, niekto išiel dneska na Facebook alebo Instagram, že ostalo mi vyplatiť 150 eur, idem to niekde minúť. Asi nie, asi nikto z nás takto tam nešiel. Oni tam idú vyvetrať hlavu, oni sa tam idú inšpirovať. Ak ich to natoľko zaujme a dôverujú vám, že im dobre poradíte, oni si radi nakúpia. Ale musia vidieť, že im to rieši nejaký problém alebo nejakú potrebu. Dobre? Čiže hodnota je niečo, čo zákazník po zhliadnutí príspevku pochopí, dokáže spraviť, zjednoduší mu to život, uľaví mu to, inšpiruje ho to, pobaví ho to, pohne ho to bližšie k jeho cieľu, ja neviem, schudnutých 5 kg po sviatkoch napríklad. Hodnota nie je vedecká alebo dlhá, hodnota musí byť užitočná. Čiže pri vašich príspevkoch by si mal človek povedať, aha, dobre vedieť, aha, toto mi nikto nepovedal. Aha, dneska som si to presne uvedomil vďaka tvojmu príspevku. Aha, toto napríklad nerobím, tam bude možno problém, prečo nemám výsledky. Aha. A keď oni majú tie aha momenty vďaka vašim príspevkom viackrát, tak začnú vás sledovať a veľmi radi, lebo vedia, že tam stále nájdu nejakú inšpiráciu, dobre? Poďme si ukázať konkrétne 4 oblasti, ktoré by sme mali na tom našom profile proste reálne mať. Ktoré by sa tam mali nachádzať. Prvá, edukácia. Skúste porozmýšľať, teraz vám poviem, ako to robím ja. Hej? Miesto toho, aby som rozprávala to, čo už 380 krát počuli, miesto toho, aby som robila reelsko alebo nejaké video, ktoré je nezáživné, je veľmi dôležité pochopiť jednu vec. Ľudia na vašom profile sú tam, alebo teda našim cieľom na našom profile je ľudí len zaujať. Len zaujať. Čiže zaujmem pomocou nejakého napríklad krátkeho reelska alebo krátkeho videjka, ich zaujmem. Oni ma začnú pravidelne sledovať, ak pravidelne tam nájdu niečo zaujímavé. Ak im je málo na mojom profile, tieto krátke videoformáty idú do našich príbehov, kde sú zvedaví aj na váš deň. Ako prežívate svoj deň, aké myšlienky im tam dnes dáte. Čiže vo vašich stories sa nachádza najbližšie publikum, ktoré je naozaj zvedavé na váš život. Tam sú naozaj tí ľudia vyšperkovaní.
Budeme sa aj učiť, ako tam dostať viac ľudí a tak ďalej, ale naozaj dneska sa budem snažiť také základné veci vám povedať a v škole sa budeme tým zaoberať úplne do hĺbky. Čiže dôležité je, že na profile potrebujeme zaujať toho človeka, ukážeme si pomocou čoho, ale to je naozaj jediný môj zámer. Na vašom profile nemá byť vysvetlený, teraz poviem príklad, zárobkový plán firmy, prezentácia firmy, koľko rokov je na trhu a čo všetko ona vlastne má, ktoré produkty máte za aké ceny, proste, ja neviem, ako sa volá majiteľ vašej firmy, ako sa volajú všetci lídri z vašej štruktúry. Proste to nie je priestor na to. Váš profil nie je priestor na to. Váš profil je priestor na to, aby ste si získali pozornosť tých ľudí v nejakom krátkom formáte a keď ten človek prejaví pozornosť a dôveru, tak dá koment, hej, vyzvem ho, že ak chceš vedieť viac, napíš slovo záujem do komentára. On dá slovo záujem a vtedy sa ním začínam zaoberať, že mu tie veci začínam hovoriť do hĺbky. Jedna veľmi dôležitá vec je, a to je nedávajme ľuďom viac informácií, ako momentálne potrebujú. To znamená, že keď ho ešte nezaujal môj produkt, tak na čo mu je vedieť cena? Chápeme sa. Tá cena ho tak maximálne možno odradiť, lebo nepochopil ani produktu a už vie cenu. Nedávajme mu 3 kroky dopredu veci. My práve, že uspokojíme tú potrebu, ktorú má. Keď sa vás nepýta na cenu, na čo tam dávate cenu? Keď sa vás nepýta, že chce byť na Zoome vašom, na čo dávate do príspevku link na Zoom, keď sa vás nikto nepýtal? Dajte do príspevku to, čo ho len zaujme. Daj, že ak ťa táto téma vôbec zaujíma, napíš slovo záujem. A keď on napíše záujem, alebo mi napíše správu záujem, alebo mi to okomentuje záujem, alebo mi do storky zahlasuje záujem, alebo vy chcem vedieť viac, zoberiem si toho človeka a dodám mu viac informácií. Ako? Mám predpripravené video, ktoré mu pošlem o tej konkrétnej téme napríklad. Alebo pozvem ho na náš webinár, ktorý máme. Alebo dám si s ním call 1:1. Alebo pridám ho do našich komunity, kde ho označím pod 4 videami, aby mu bolo úplne jasné, že o čom ja tam rozprávam. Cieľom vlastne z toho profilu je pozbierať tých ľudí, ktorých tie moje témy vôbec reálne interesujú, zaujímajú a dodať im viac informácií mimo môj profil. Dáva toto zmysel? Ak to ľudí nezaujíma, na čo im tam budeme dávať siahodlhé veci, potom nemáme dosahy, nikto nám tam nereaguje, lebo tam dávame veci, ktoré my si myslíme, že ich zaujímajú, ale ich nezaujímajú. Ako nám dávajú ľudia najavo, že ich nezaujímajú? Že nás ignorujú, že nám nekomentujú, že nás nezdieľajú, že nám neodpíšu odpoveď, keď sa ich niečo pýtame. Dávajú vám najavo, nezaujíma ma to, neprehováraš práve ku mne, není to téma, ktorá by ma zaujala, alebo nesprávne komunikuješ so mnou. Hej? Poďme teraz sa pozrieť, aké 4 typy vlastne obsahu by ich mohli že zaujímať. Že by ste ich mohli naozaj dostať do toho stavu, že zaujal si ma. Prvá je edukácia. Čiže ak by som chcela rozprávať niečo, zamyslím sa aj nad tým. Ja mám aj také videjko pripravené v tej škole pre vás. Nápady, nikdy nekončiace nápady. Tam presne hovorím, ako mať originálne kúsky na vašom profile, aby to nebolo otrepané, aby to bolo zaujímavé. Aj ako si chytí pozornosť, aj húky, aj všetko toto máme v škole pripravené. Teraz iba v skratke, napríklad, robím s doplnkami výživy, hej, budem sa snažiť nejaký príklad vám konkrétny povedať. Tak nebudem tam hovoriť, že tiež je veľmi dôležitá vec, keď robíte so zdravím. Častokrát ľudia robia typy príspevkov, ktoré ľudí nezaujímajú v zmysle, čo som mala klientov, mi povedali, ja chcem rozprávať o prevencii. Hej, oni si povedia, ja chcem rozprávať o prevencii. A teraz sa poďme nad tým zamyslieť. Koho zaujíma prevencia pred tým, ako má zdravotný problém? Veľmi malé percento ľudí. Veľmi malé percento ľudí. Ľudí väčšinou nezaujíma prevencia. Ľudí zaujíma, keď už riešia problém. A vtedy sú ochotní vyťahnuť peniaze z váčku. Je tak? Mali ste klienta, ktorý potreboval okamžite akutne riešiť a bolo mu jedno, koľko to stojí. A predtým pol roka sa nevedel rozhýbať. Je to tak? To znamená, že ja potrebujem ako dobrá podnikateľka rozumieť psychológii ľudí. Nie to, čo ja si myslím, že veľakrát sa mi ľudia rozčuľovali až na mentoringov, že a tí ľudia na to nepočúvajú a tí ľudia žijú tak a žijú tak. Prispôsob sa tomu. Prispôsob sa tomu. Tí ľudia na čo počujú, tí ľudia na ktoré slova reagujú, my musíme na takto pracovať. Čiže
Nebudem rozprávať, keď robím s doplnkami výživy o prevencii, že je dobré, aby ste sa nikdy nedostali do zdravotných problémov a tí ľudia už sú na 10. videu, lebo ich to nezaujíma. Budem rozprávať napríklad, poviem teraz príklad, hej, že uh, budem príklad strieľať, hej, pre vyššie vekové kategórie, napríklad na Facebooku by som napríklad urobila takéto video, že vyšli ti zlé pečeňové testy? Áno, pravdepodobne si toto už vyskúšal však a doktor ti povedal toto však a on sa už v tom vidí, on sa už identifikuje a si hovorí, no, poď ďalej, čo máš pre mňa? Lebo on sa v tom nájde okamžite pomocou 4 vied. On už chápe, že hovorím k nemu. To znamená, alebo teraz poviem úplný príklad, že ukážem mu, ja neviem, nesprávne nástroje na líčenie. Hej, že mu poviem, takto sa líčiš? No, ukážem ti správnu. Na jednej strane urobím nesprávnu, na druhej strane urobím správne líčenie. A ukážem tomu človeku za pár sekúnd reálny rozdiel. A ak ho to zaujme, môžem ho pozvať do svojho minikurzu. Môžem ho pozvať na webinár, môžem ho pozvať na prezentáciu, môžem ho pozvať do môjho VIP klubu pre zákazníkov. Keď ho zaujmem, môžem ho pozvať, kde ja chcem, dobre? Väčšina ľudí chce rýchle riešenia, zázraky na počkanie, nemožné do 3 dní, áno. Ľahko sa dá zistiť v DM a otázkach, áno, presne tak. Presne tak, väčšina ľudí na toto proste reaguje. Tak budem tvoriť to, na čo ľudia reagujú. Nezabudnite, nebojte sa negatívnych komentárov. Keď sa ľudia začnú pod vašimi príspevkami vyjadrovať a začnú si komunikovať, tak tá sociálna sieť zaznamenáva čas, ktorý trávia na vašom príspevku. To vám nahráva videnia, to vám nahráva, že to vaše video uvidí čo najviac ľudí. Keď oni tam debatujú, jeden povie A, druhý povie B, ja nesúhlasím. Ja mám takú skúsenosť a ja mám takú. Vôbec to nie je o vašom produkte, ale o téme, ktorú ste rozvírili. Takže nebojte sa toho, to je pozitívne, že ste rozvírili vody. Oni sa o tom bavia, sociálna sieť merá čas, ktorý proste strávili a vy v konečnom dôsledku vás je viac vidieť. Ľudia si vás proste reálne všimnú, hej? Čiže edukácia je číslo 1. Skúste im dať tipy, ako to robiť, nerobiť, aké chyby robia, prečo sa im nedarí dosiahnuť výsledok v tej oblasti, v ktorej pracujete. Prečo, ja neviem, mindsetové typy, ako napríklad myslí väčšina Slovenska, ako myslíte vy. Prečo sa ľudia boja podnikať. Čokoľvek, čo by mohlo im dať aha momenty, návody, proste si povedia, že naozaj viete, o čom hovoríte. Dobre? Takže edukácia. Počkajte sekundu. Dobre. Druhá, inšpirácia. Ukáž, čo je možné. To znamená, ľudia chcú vidieť, že vy idete nejakým smerom a nečakáte na nich. Že vy nečakáte na nich. Že vy reálne máte výsledky s tým, čo robíte, že žijete to, čo robíte, veríte tomu, čo robíte a ukazujete im nejaký smer. Väčšinou vidím naozaj ten problém, že network marketéri chcú iných presvedčiť, že, poviem teraz príklad, že aký je rozdiel medzi presvedčaním a inšpiráciou. Presvedčanie je, že ale Majka, však fakt je dobre to pero, chápeš, však to drží, vidíš, že drží to pero, ja ju presviečam. Ona sa necíti dobre a keď ju musím presviečať, znamená, že robím slabý marketing. Keď robím dobrý marketing, ja ju presviečam vôbec nemusím, že toto pero je dobré. Prečo? Lebo ja ukazujem dennodenne, robím tak dobrý marketing, ako s ním píšem, že Majka mi rovno napíše, že počuj to pero, čo stojí, rovno mi objednaj 2. Keď musíte ľudí presviečať, znamená, že robíte slabý marketing. O chvíľočku sa k tomu dostanem, ale je to veľmi dôležité pochopiť a priznať si to. Poviem vám ešte jednu takú zlú správu, ale chcem vidieť vaše tvary, ja dám na mňa stop share, aby som videla čo najviac. Posielali ste mi viacerí žiadosť o priateľstvo, čo ma veľmi teší na Facebooku. Ak ste zdieľali môj príspevok, ste mi poslali žiadosť o priateľstvo. Ja som si za včerajšok dnešok asi 40 ľudí tam popridávala. Potom som si všimla, že ste u mňa aj v skupinke, že robíte network marketing, takže som poschvaľovala žiadosti. Ale nedalo mi to a pozrela som si aj vaše profily. Chcete vedieť, čo som našla? A tak máš sa už drží za hlavu. Ja vám to hovorím v dobrom. Ja som tu na to, aby som vám pomohla. Chápeme sa.
Ja tu nie som akože len tak, že vám hovorím tieto zlé správy. Lebo coach a líder musí, že hovorí sa, že keď chcete, aby ľudia vás mali radi a aby ste robili ľudí šťastným, tak choďte predávať zmrzlinu a nerobte lídra. Líder musí povedať aj také neveľmi úplne super veci, cool veci, hej? Že nebude vám stále hovoriť len, že super to robíte a potichu si myslí, jemine, čo to tam ona dala. Jednoducho vám poviem úprimne, že tie profily, čo som si pozrela, nerobili marketing. Ani jeden z nich. Ani jeden z nich. Neviem. Za posledné obdobie, čo som poschvaľovala, ani jeden z nich nerobil marketing. Viete, čo som videla pravidelne na profilu? Ja to hovorím v dobrom. Ja som si išla pozrieť profil, že napríklad nejaké meno mi vybehlo a ja si pozerám, že hneď vám hore ukáže, čo máte spoločné s tým človekom, že nejakých spoločných kamarátov máme. Potom, že ste v skupine Hviezda MLM, vám to tam píše, hej, mne to tam písalo. Tak ja som šla dole. Viete, čo som videla na tých profiloch? Narodeninové blahopriania, 63 pod sebou, hej, lebo nemáte nastavenú kontrolu časovej osy napríklad na Facebooku, takže 63 ľudí vám blahoželá k narodeninám spred 8 mesiacov a ja to tam stále vidím. 32 blahoprianí k pekným sviatkom vianočným, ktoré sú dávno za nami už. Potom som tam videla zdieľané príspevky Jožka Mrkvičku, zdieľané súťaže, videla som tam fotku s vašimi deťmi, ale úprimne vám poviem, a potom som tam videla pár fotiek, že nejaký produkt. Ale úprimne vám poviem, ani jeden profil nebol taký, že jemine musím sa tej babe ozvať, lebo ona hovorí ku mne, presne rieši môj problém a ja mám chuť sa k nej pridať. Čiže problém nie je vo vašej firme, problém je v tom, že musíme sa naučiť robiť atraktívny marketing. Musíme sa naučiť tak robiť, že keď na budúce si vás ten človek bude chcieť nájsť, pridať, pozrie na váš profil a si povie, zaujímavá osoba, ešte vôbec ako netuším, s čím robí, ale minimálne vidím, že tu má toto zaujímavé, toto, aspoň si ju pridám. A tým získate čas na to, aby ste si toho človeka získali do týmu. Keď on na prvú sekundu si povie od veci, nezáujem, vy nemáte ani čas si ho získať. Vy ste si škrtli ten čas si ho získať. Dáva toto zmysel? To je veľmi dôležitá, podstatná vec. Ja keď som začínala so sociálnymi sieťami a začala som si naozaj brať svoj profil vážne, nebol Instagram, bol Facebook, a ja som si povedala, že môj Facebook bude moja vizitka. Keď niekto príde na môj Facebook, ako keby som mu povedala rýchlu story o mne, ako keby mal hneď pochopiť, či je to pre ňa, alebo nie je to pre ňa. Ja som si to sama sľúbila. A keď som si s niekým novým písala, viete, čo som napísala, že máš zaujímavý profil, natrafila som na teba v tej skupine, niečo tam komentovala, čomu sa venuješ. A tí ľudia, viete, ako mi reagovali? Že ja mám zaujímavý profil. Keď ten človek sa nevie dohádať po 10 príspevkoch, ktoré si pozrie, že kto vlastne vy ste, s čím robíte, aký ste človek, čo vlastne od neho chcete. Dokonca som tam našla jeden profil, kde bola fotka, ktorá podľa mňa nebola toho človeka, lebo keď som šla nižšie, proste našla som takisto profil, ktorý mal jednu fotku od roku 2018. Na profile nebolo nič vidieť, len jednu fotku. Ja si zásadne takéto profily nepridávam. Keď máte pouzatvárané profily, hakové kríže na fotkách a tieto veci, to nie je pre nikoho ako zaujímavé ani priťažlivé. Keď máte 85 blahoprianí k narodeninám, keď máte prezdielané súťaže, to nie je vizitka, ktorú by ste chceli asi úplne, aby tí ľudia mali o vás, o tom, čo robíte. Dobre, čiže týmto začíname v škole atraktívneho network marketingu, pretože toto, keď nezmeníte, je jedno, že vy napíšete nejaké osôbke. Ona o vás nemá ani šajnu, kto ste, čiže ona nezačne robiť váš biznis, pretože máte dobrý produkt. Ona si najprv premyslí, či vám odpovie podľa vašho profilu. Lebo ja keď mám zmiešané pocity z Richarda a neviem, čo odo mňa chce, ja mu ani neodpíšem, ani si ho nepridám napríklad. Ale to je príklad. Ako ženy premýšľate, keď vám píše muž? Povedzte úprimne. Pozrite si jeho profil, kto je, čo je zač. Ak mám zmiešané pocity, ja mu neodpíšem, ja si ho nepridám, ja si ho nepustím predsa do svojho osobného priestoru. Dáva toto zmysel? Čiže vy na toto robíte tie profily. Bez ohľadu na to, koľko tisíc videní má vaše video. Proste vy, keď s niekým ste v kontakte, ten človek musí mať pozitívny pocit z vás. Dobre?
Áno, dobre. Väčšina ľudí chce rýchle riešiť. Aha, hej, milujem tú tvoju priamosť. Viete, že ja len v dobrom, ale musím vám to povedať, aby sme sa pohli ďalej. Dobre, takže ideme na to. Budeme pokračovať. Čiže dôležité je to, čo dávame na tých sociálnych sieťach. Včera sme si hovorili, že kde je kameň úrazu network marketerov, konzistentnosť. Že proste jedno video, super, a potom čo tam mám dať? A už som bezradná na druhý deň, hej? Čiže ja odporúčam, ale budeme sa učiť stratégie aj v našej škole. Ja odporúčam naozaj si určiť napríklad 2-3 témy vášho profilu, ktoré budú také kmeňové. Hej, by som povedala, že piliere vášho profilu. Tak ako sme sa bavili, keď som napríklad bola v prvej firme, tak ja som mala také tie piliere môjho profilu, že to bol zdravý životný štýl. Ja som pravidelne chodila cvičiť a behávať, takže som ľudí ako keby motivovala, nech sa rozhýbu napríklad v zime, že aj keď je zima, idem si zabehať a tak ďalej. Ukazovala som im progres na mojej postave, ukazovala som im, čo papám, čo varím, ako ja napríklad si stolujeme, jak chystáme zdravšie varianty. Čiže prvý pilier môjho profilu, keď som začala network marketing a robila som aj s výživou, tak bola jednoznačne, že zdravý životný štýl, ktorým ja žijem. Hej, tí ľudia videli, a toto je veľmi dôležité pochopiť. Ja som nepresviečala ľudí, že zdravý životný štýl je dobrý. Ja som ich inšpirovala, ako to mám ja. Dáva toto zmysel? To je rozdiel. Ja som nehovorila, že ja neviem, vyhláška ministerstva vnútra, že máme jesť viac zeleniny a blbosti. Proste koho to zaujíma? Ja som ukazovala, že ja to takto robím a na základe toho cítim taký rozdiel na sebe, manželovi toto zabalím, keď sme rozbehaní, balím krabičky, neblbosti, jeme fast foody. Ukazovala som, ako žijeme a ľudí to inšpirovalo. Ľudia mi napísali, jak si robila ten cyklový brownie bez múky. Ľudia sa ma pýtali a o tom tá inšpirácia vlastne má byť. Po druhé, máme tu inšpiráciu, edukáciu. Ideme ešte témy profilu, aby som nezabudla. Prvá téma bola zdravý životný štýl. Hej, to bola prvá téma. Druhá téma, keďže ja milujem osobnostný rozvoj, bola osobnostný rozvoj. Ukazovala som na mojom profile proste ľuďom také, by som povedala, že inšpiratívne veci ako to, že ako myslíme ovplyvňuje náš život. Prečo je niekto, ja neviem, nešťastný, prečo je niekto šťastný, prečo niekto zarába 10 000, prečo niekto zarába reálne 500 eur. Ukazovala som im rozdiely v myslení jedného a druhého človeka. Napríklad skvelú myšlienku z knižky, keďže som za prvý rok prečítala 12 kníh osobnostného rozvoja v network marketingu, hltala som to, do dneska čítam knihy. Zobrala som si nejakú myšlienku a cez môj životný príbeh som im dala nejakú pointu. Budeme za chvíľočku si ukazovať, ako sa to nerobí. Keď dáte nejakú, ja neviem, na biely papier, tam dám nejakú, ja neviem, nejaký citát nejakého múdreho človeka, ale to akože je také vytrhnuté z kontextu, hej, že niekto múdry povedal toto. Alebo som dokonca videla, keď som si vás teraz pridávala, veľké množstvo profilov, ktorí prezdieľavate z múdrych stránok tieto veci, miesto toho, aby ste sa stali tvorcom. Ešte jedna dôležitá vec. Keď prezdielam príspevok niekoho iného na Facebooku, ja promujem toho človeka. Je nám to jasné, no? Keď Dagmar dáva a sa s tým napiple a dáva to tam srdcervúce príbehy na Facebooku, brutálne texty, a ja si nedám tú prácu prepísať to podľa seba, dať tam svoju fotku, dať tam mňa, moje skúsenosti do toho a prezdielam to z jej profilu, ja promujem ju. Miesto toho, aby ste prezdieľavali iných ľudí v zmysle vašho aj biznisu alebo nejaké pointy, čo im chcete dať, skúste byť tvorcom, nie že skúste, musíte sa stať tvorcom. Zoberte si myšlienku od niekoho iného, napríklad nejakú super myšlienku od nejakého úspešného človeka a urobte na tú tému liveko. Alebo urobte na tú tému proste nejaký cez vaše skúsenosti preplatený text, kde vidie tá pointa, že vy s tým máte reálnu skúsenosť. Že to nehovoríte len ako blá, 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 dobre to znie. Ale že reálne vám to prešlo cez skúsenosti. Dobre, nebudem hovoriť napríklad, že väčšina ľudí sa bojí network marketingu, ale strach nepriniesol do života nič dobré. A dám to tam len tak. Ale previažem to cez môj príbeh.
Keď som začínala robiť network marketing, najviac som sa bála týchto troch vecí. Takto som s nimi zabojovala a dnes som vďaka tomu sa posunula vo svojom živote. Dajte tam ten príbeh, dajte tam, ako vy ste zabojovali. Nebudem hovoriť o tom, že mali by ste jesť zdravo, ale dám tam svoj reálny príbeh alebo príbeh klientky, čo konkrétne sme doporučovali, čo konkrétne papala, akú neskutočnú premenu na sebe urobila, čo sa jej zjednodušilo v jej živote, toto predáva. Dobre? Čiže to bola druhá téma môjho profilu. Prvá, zdravý životný štýl, druhá, mindsetové veci z knížiek a z mojich skúseností životných a začala som si viac všímať ľudí, ako žijú, ako premyšľajú, prečo nie sú napríklad šťastní, prečo majú zdravotné problémy, tak to som zdieľala s tými ľuďmi na tom mojom profile. A tretia bola vyslovene skúsenosti s produktami a s biznisom v našom podnikaní. To bola tretia téma môjho profilu. A tieto tri témy ja som si točila non-stop na mojom profile. Čiže, teraz sa spýtam, po tom, čo sme sa aj včera bavili, dostávali ľudia aj nejakú hodnotu mimo môjho biznisu? Áno. Dostávali aj konkrétne príspevky, ktoré by mohli predávať? Že konkrétny výsledok s nejakým produktom a výzva k akcii? Áno. A to je vlastne zmyslom toho profilu. Že kombinujete vlastne ten váš život, vaše skúsenosti, to, v čom sa možno vyznáte, s tým, čo vlastne robíte. A toto vlastne bude mať pre ľudí ten zmysel. Pozriem na profil a pozerám, koľko má fotiek a príspevkov, častokrát blokujem, áno. Ivka, musím už odísť, ďakujem. Dobre, tak potom bude aj záznam zase na profile. Mám otázku ohľadne tvojej školy, kde ti potom môžem... Napíšte mi súkromne kľudne do správy. Áno, samozrejme, keď budete mať otázky. Po tomto webinári ešte vám chcem povedať, sa v našej skupine Hviezda MLM, kde budeme zajtra vyhodnocovať toho víťaza tej školy zdarma, sa strhne aj relácia otázok. Nezabudnite mi tam hodiť nejakú otázku na zajtra. Dobre? Čiže akúkoľvek otázku budete mať na zajtrajší tréning, budem zodpovedávať otázky. Prosím mi to tam potom napísať. Ja tam akože sa to spýtam v príspevku, ale mi napíšte nejakú otázku, ak máte. Poďme na číslo 3. Zábava. Zábava, keď ste si všimli aj ľudí, ktorí zabavajú na sociálnych sieťach, zvykne to mať veľké dosahy. Prečo je to tak? Na zábave ľudia prídu k iným myšlienkam. Veľmi veľa ľudí tým, že scrolluje, príde z práce, možno nežije svoj vysnívaný život, nie že možno, častokrát to tak je, vidia, ja neviem, ideálnych ľudí na sociálnych sieťach, všetci sú zdraví, mladí, bohatí, všetci cestujú, oni nie. Privádzajú ich tie sociálne siete niekedy aj k tomu pocitu, že ich život nejde smerom, akým by chceli, že nežijú vlastne život, aký by chceli a je to také frustrujúce. Na zábavných videách alebo videách s pointou, kde sa zasmejú, častokrát tí ľudia ventilujú a prichádzajú naozaj k tým endorfínom. Prichádzajú k tomu rýchlemu dopamínu. Čiže oni naozaj na tú sociálnu sieť si prídu aj upokojiť ako nervový systém, zasmiať sa a idú preč. Čiže ľudia naozaj majú radi aj zábavu. Poviem teraz úplný príklad, že ja som napríklad dávala ako zábavu, nie, že ja nie som nejaký stand-up komik, nerozprávam tam ani vtipy, chápeme, že nie takúto zábavu mám na mysli, pretože ak sa chcete prezentovať napríklad ako nejaká líderka, tak nebudete tam zo seba robiť zase paka, hej, tomu rozumiem. Ale v rámci vášho biznisu, v rámci toho, ako sa chcete prezentovať, tam môžu byť nejaké, napríklad vám poviem, že kde sa vedia tí ľudia zasmiať, nejaké identifikačné príspevky. Poviem teraz príklad. Rozprávam napríklad o tom, ako, ja neviem, ako to majú napríklad iné ženy po 50-ke, hej, vymýšľam si. A ja tie ženy v tých situáciách, nielenže rozprávam o tom, ale že to napodobním. A teraz dám napríklad, že ako vyzerajú ženy po 50-ke. A teraz proste idem do chladničky, hej, napríklad, a naberám si na tú tacku jednu vec, druhú vec, tretiu vec, štvrtú vec, piatú vec. Teraz idem napríklad a že fú, hej, ja tam napíšem, že návaly. Tretia vec, štvrtá vec, piatá vec, nejakých 5 bodov, že ako to majú ženy po 50-ke. Tie ženy sa s tým identifikujú, vidia sa na tej kamere, ako keby oni tú chladničku vyberali. Im to príde vtipné v zmysle, že vy ste im ukázali zrkadlo, ako vlastne oni sa chovajú.
Alebo poviem príklad. Ja som bola natáčať a postrihali sme aj také nevydarené zábery. Hej? Čiže ľudia videli to pekné video a potom videli také tie nevydarené zábery, keď zabreptala som sa, začala som sa smiať do kamery, povedala som nejaké blbé slovo a tak ďalej sme sa smiali. Tak toto tiež sme zostrihali a že aj takto môže vyzerať deň natáčania. Tí ľudia sa na tom zasmiali, lebo proste videli, že takisto som človek a takisto neviem na prvýkrát urobiť všetko, hej. Čiže v zmysle toho, že ak sa ľudia na tom stotožnia, ak ľuďom prídu tie situácie, ktoré vy ukazujete príbuzné ich životu, oni sa na tom častokrát dokážu zasmiať a je to naozaj odľahčenie toho vášho feedu. Dobre? Alebo tam môžete dávať napríklad aj také veci, že ja neviem, ak vediem svoj profil ako mamička na materskej, môžem tam dať nejaké vtipné situácie, že aký som mala zámer s tým dieťačom a reálna situácia, ako sa stala. Hej, napríklad. A tie iné mamičky, keď to je moja cieľová skupina, oni sa na v tom nájdu, oni sa vám na tom zasmejú. A si povedia, že presne, to proste nenaplánuješ, to takto vždycky je s tými deťmi. Hej? Čiže podľa toho, ako máte cieľovú skupinu, o cieľovej skupine máme samostatné video v tej našej škole, kde presne hovorím, ako si ju zvoliť, čo si musíte vedieť zodpovedať a ako robiť videá podľa toho, keď ju poznáte. Hej? To to je zvlášť téma, to sa nedá všetko naraz. Poďme na reputáciu, dôveru. To je 4. časť vášho profilu alebo vlastne toho, čo dávate vonku, čo ukazuje doslova, že keď ja sa rozhodnem s vami spolupracovať alebo si u vás objednať, že reálne ste skúsení v tom, čo robíte, že máte reálne výsledky, že sa venujete tej práci s vášňou, s radosťou. Hej, to sú tzv. Behind the scenes, čiže ukazujete tým ľuďom, ako vyzerá váš deň, čomu sa vlastne venujete, čomu dávate prioritu. To sú presne tieto typy príspevkov. Proces tvorby. Ukazujete, ako tvoríte obsah. Napríklad ja som mala k tomuto napríklad príspevok, keď som robila network marketing, sa to volalo, že Deň matky podnikateľky. A ja som ukazovala, že stávame o toľké, potom odnesiem dcerku, idem do fitka, venujem sa môjmu týmu. Ja neviem, balím produkty, robím Zoom, máme nejaké stretnutie, večer som s dieťačom, večer čítam knižku. Tí ľudia ako keby mohli ochutnať, ako to vyzerá vlastne v tom dni. Ja viem, že niekto si povie, na čo to tam mám dávať, však tam nič nepredávam, to je strata môjho času, ale nezabudnite, čo sme sa bavili. Marketing, ak nie robíte dobrý, ak promo seba samého a to, aké je exkluzívne sa k vám pridať a aké je skvelé a obohacujúce sa k vám pridať, nie je dostatočné, budete musieť presvedčať ľudí. Budete musieť ich naháňať. Ak začnete robiť viac marketing ako predaj, zrazu tí ľudia budú chcieť nakupovať sami. A toto je vlastne niečo, čo musíme pochopiť. Čiže ukazujeme proces tvorby, proces našej práce, hodnoty, značky, že moje hodnoty, hej, ja neviem, že poviem teraz príklad. Môže to byť séria stories, kde sa vyjadrím k tomu, že napríklad ako sa ku mne zachovala zákaznička, ako som zareagovala, prečo som tak zareagovala, aké sú moje hodnoty, keď ja budujem svoje podnikanie, že chcem, aby bola spokojná, nechcem žiadne rýchlo kvasené výsledky, nesľubujem hory doly. A tí ľudia, čo ma sledujú, sa s tým stotožnia. Povedia, konečne niekto čestný, konečne niekto, kto robí férové podnikanie, konečne niekto, kto nechce len zarobiť na ľuďoch, ale reálne im dodať výsledky napríklad. A nakúpia si presne napríklad u mňa. Čiže takisto toto súvisí vlastne s tým. Zlá komunikácia je, mám ešte 2 voľné krabičky na profile. Správna je dať hodnotu, napríklad. Ktorým 3 žienkám ešte viem pomôcť schudnúť 5 kg po sviatkoch? Alebo ktorý post budú ľudia zdieľať, keď tam čo dám? Ja neviem. V tomto videu ti ukážem, ako môžeš omladnúť za 5 minút. A ukážem im krátky zostrih, čo robím napríklad so svojou plaťou každé ráno a ukážem im napríklad na polke tváre, ako je to vidieť a na polke tváre, ako to nie je vidieť. Chápeme? Nepoviem, že a tu si to kúp, tu je link, ale poviem, že ktorá žienka to chce zažiť na vlastnej plati, stačí mi napísať záujem a ukážem vám to naživo. To je marketing. Marketing a predaj má určitý rozdiel. Marketing znamená, že si robíte promo a predaj znamená, že rovno už
produkujete tú ponuku. Poviem teraz príklad. Keď robíte nejaký webinár, vždycky by malo byť najprv, že promo vás, promo projektu, ktorý robíte, promo produktov a až na záver by ste mali predávať. Dáva zmysel? Nebudem robiť hodinový webinár len tak, že budem tam iba vľabotať a bez predaja, lebo potom to nemá význam pre moje podnikanie. Ale zase nebudem iba predávať celú hodinu, lebo ľudia si ma vypnú. Musí byť miera medzi dávaním a braním, jak sme sa bavili. Dám aj hodnotu, poradím ľuďom, ukážem im niečo nové, to je v poriadku, inšpirujem ich, ale na záver si vypýtam peniaze. Čiže skúste naozaj sa sústrediť na to, aby ľudia aj dostávali, ale vlastne aj vy, aby ste dostávali. Aby tam bola tá synergia toho. Čiže zlaté pravidlo, 77% obsahu dáva a 23% predáva. Keď dávaš hodnotu, získavaš dôveru. Keď máš dôveru, predávaš bez nátlaku. Budeme sa učiť v škole, ktoré konkrétne príspevky by mohli získať dôveru na vašich profiloch, ako si vyskladať profil, aby keď prídu ľudia na ten profil, tak reálne chceli na ňom byť dlhodobo, aj pravidelne. Buďte pre svojho zákazníka užitoční ešte skôr, ako si od vás niečo kúpiť, to sme včera hovorili. A teraz vám poviem, prečo sa oplatí naozaj budovať si takú tú vlastnú značku. Že nebudem propagovať v kuse firmu a jej produkty, ale seba ako odborníčku, seba ako líderku, seba ako človeka, ktorý žije tým životným štýlom, seba ako človeka, ktorý nielen rozpráva, ale má reálne výsledky. Seba ako človeka, za ktorým môžete prísť ako človek sa poradiť. Dobre? Tak prečo je to dôležité? Pretože teraz vám poviem úplný príklad. Ak ľudia vidia, teraz zoberiem si meno Janka, je také moje obľúbené meno, kedy rada hovorím človeku, na ktorom hovorím príklad Janka, že to bude Janka. Keď Janka, ktorú sledujem, má množstvo záujemcov. Keď Janka, ktorú sledujem, má množstvo skúseností. Keď Janka, ktorú sledujem, vie, o čom rozpráva a nie raz ma inšpirovala vo svojich príbehoch, tých storkách, hej? Keď nieraz robila video, kde mi hovorila z duše. Keď tá Janka je vlastne takmer vybukovaná. Budem jej písať, že Janka, nehnevaj sa, ten produkt je príliš drahý, to akože sa nedá urobiť nejaká zľava alebo cena. Keď ja som vôbec rada, že tá Janka si našla čas mi odpovedať pri takom množstve záujemcov, akých má. Ja nezjednávam cenu s Jankou. Keď ľudia s vami zjednávajú cenu, je to preto, že majú pocit, že oni sú na koni. Že oni sú tí, ktorí vám ten deň urobia tú jednu objednávku za deň. Že oni sú tí, ktorí v podstate rozhodujú, či vôbec si u vás objednajú. To znamená, že keď si vytvoríme brand, keď si vytvoríme naozaj to povedomie o značke, keď si vytvoríme trend o tom, že slúžime veľkému množstvu ľudí, ľudia nebudú za vami chodiť pýtať zľavy. Ľudia nebudú za vami chodiť a vyjednávať s vami. Ľudia nebudú od vás utekať. Ľudia budú radi, že ste si našli čas im zapriať na narodeniny. Ľudia si budú extrémne vážiť, keď im napíšete, že chcete s nimi spolupracovať. A teraz sa vás pýtam jednu vec. Akože minula som to tiež hovorila, ale chcem, aby ste mali moment. Predstavte si, že do network marketingového biznisu vás volá niekto, koho nepoznáte vôbec. Ani ho nesledujete vôbec, neviete, kto to je. A zrazu vám reálne napíše nejaká Janka. Má tam 2 fotky a napíše vám. Ahoj, Jitka. Našla som si tvoj profil, mám pre teba skvelý biznis, určite sa ti to bude páčiť, je to o tom, tu je registračný link, mohla by si toľko zarobiť, je tam veľa benefitov. A ak chceš, tak mi odpíš, že ja ti poviem viac. Možnosť A, hej, že toto je reálny scenár zo života. Možnosť B. Predstavte si, že Jitka sleduje Ľudsku napríklad. Jitka sleduje Ľudsku už rok. Rok robí konzistentný obsah. Rok Jitka obdivuje Ľudsku. Rok si hovorí, tá žena vie, o čom hovorí. Jak dobrý má prejav. Ako klobúk dolu, že také veci vôbec na kameru hovorí. Vidím, že pomohla aj tej klientke, aj tej a zdieľa tam a stále ju vidí a zaspáva s myšlienkou na Ľudsku. A Ľudská je zrazu napíše správu. Ahoj Jitka, ďakujem ti veľmi pekne, že si mi minule reagovala srdiečko. Chcela som sa spýtať, čomu sa vlastne venuješ?
videla som nejaký ten obsah na tvojom profile a viem si predstaviť spoluprácu s tebou. Si otvorená momentálne vo svojom živote na nejaký nový druh príjmu, na nejakú novú výzvu, na nejakú zmenu? Tak sa chcem spýtať, že v ktorom prípade, či v prvom alebo v druhom, bude pre ňu väčšia podsta spolupracovať s tým človekom. A o tom toto je. O tom toto je, že my chceme urobiť rýchly predaj. Šip, šup, tu objednaj, daj pokoj. Ale my nebudujeme seba, my nebudujeme svoje meno, my nebudujeme svoju značku. Robme to tak, aby keď tomu človeku, keď sa od dnes rozhodnete, aby váš profil naozaj bol príťažlivý, aby keď tomu človeku za pol roka napíšete osobnú správu, aby si povedal, že ona si našla čas mi napísať. Pri tom množstve ľudí, čo ona tam reálne obsluhuje. Ona si našla čas mi napísať na narodeniny. Ona si so mnou vie predstaviť spoluprácu. Wow! Veď to je podsta pre mňa, že vôbec mi to navrhla. Lebo prečo si ľudia hovoria, že network marketing je dotieravý, obťažujúci, presviečavý, neviem všetko, lebo takú skúsenosť majú. Takú skúsenosť reálne majú. Že iba sú naháňaní, presviečaní, manipulovaní, do zajtra mi daj vedieť, po 20 rokoch im niekto zavolá. Takú majú skúsenosť. Ale robte to inak, skúste to naozaj robiť inak. A ja som tak začínala, nemyslíte si, že teraz ja som tu za bohyňu. Keď neboli sociálne siete, hej, a ja som pred 12 rokmi nemala žiadne kontakty, tak myslíte, že ako som začínala ja? Že som volala ľuďom, tak ako všetci, hej, však nič iné sme nepoznali pred 12 rokmi. Len tu ide o to, že už dneska máme iné možnosti, máme možnosti ukázať sa. Čiže budovanie tej značky, ešte prečítam rýchlo chat. Už ma napadlo jedno vtipné video s deťmi, dobre, super. To sa mi stáva bežne možno. A áno, aj mne. By ste sa veľmi čudovali, že ľudia nepozrú môj profil a ponúkajú mi 200 eur pri výrobok. Hej? To by ste sa veľmi čudovali. Je veľa takých, čo používajú a praktiku. Áno, určite. Určite v druhom. Dobre, super. Tak môžeme sa na to pozrieť. O tej značke. Keď máte značku, a teraz vám poviem úplný príklad, že ja som napríklad zažila v našej firme, keď sme robili naozaj by som povedala, tak cenovky boli také vyššie. Boli to kvalitné americké produkty, kde, poviem teraz príklad, čistiaca emulzia na pleť stala 50 eur, hej, napríklad. A ja som ako 23-ročná žabka, hej, po vysokej škole začala takéto kvalitné veci ponúkať ľuďom. A my sme mali doplnky výživy okolo 90 eur a takéto cenovky tam bežne sme mali. A všimla som si, že ľudia, ktorí začali robiť ešte skôr ten online marketing ako ja, lebo ja som začala po tých 3 rokoch naozaj využívať natoľko, že ma to začalo živiť, predtým som to robila offlineovým spôsobom, tak ja som si všimla, že oni nemali problém predávať ten istý produkt za tie isté ceny a ja som stále musela niekoho len presviečať. Není to veľa, musela som tým ľuďom porovnať, oproti tomu obsahuje toto, mali 100 otázok a potom nakúpili. Ten človek, čo robil atraktívny marketing, dal to spropagovať nejakej svojej kamarátke, čo mala dokonalú pleť, chápeme sa. Počúvaj, urobí na toto promo, jak super je tá emúzia, všetko povedz tam, čo to obsahuje a tak ďalej. Oni predávali vo veľkom a ja som sa tam trápila s tými produktami. Prečo? Lebo oni budovali okolo toho značku. Oni okolo toho robili lepší marketing ako ja. Takže skúste nad týmto porozmýšľať, čo vám chcem povedať. Čo by tých ľudí pohlo pochopiť, že ten produkt reálne je na nejakej úrovni, že má naozaj nejaké zázemie vedecké, že naozaj je kvalitný, že ho používajú naozaj ľudia aj, ktorí vyzerajú skvele na Slovensku, že možno nejaká známa osobnosť ho používa. Skúste porozmýšľať, kto by vám mohol pomôcť s promom tých produktov. Skúste porozmýšľať, akí ľudia, ktorí majú napríklad veľa kontaktov, sú mienkotvorní, majú možno viac vybudované sociálne siete, by to možno urobili za výmenu. Možno za nejaké promo, možno za nejakú službu. Možno by vám s tým pomohli. Skúste porozmýšľať vo väčšom. Naozaj vo väčšom. Nie len v tom, že budem si to tu v malom robiť, hej. Takisto je jednoduchší marketing, ak máte vybudovanú značku, ak vás ľudia pod niečím poznajú a vy dáte vonku napríklad produkt štvrtý, tak oni už nebudú pochybovať o tom, že štvrtý je kvalitný, keď tie 3 boli spokojní. Čiže vy stále už budete vlastne mať jednoduchší marketing, čím budete viac známi.
Ľudia si značku pamätajú, vyššia dôvera, viac odporúčaní, ľudia radi prezdieľajú niečo, s čím sa stotožňujú, za čo sa nehambia. Ak by sa napríklad ľudia, ja neviem, um, neboli by stotožnení s tým, ako to prezentujete napríklad, tak oni to dobrovoľne nevyzdieľajú, alebo nedajú doporučenie na vás. Ale ak majú s vami fantastickú skúsenosť, oni radi priniesú ďalší ľudia, alebo zdieľajú video napríklad. Takže jednoduchšie získavanie spoluprác, takisto. Poďme si konkrétne ukázať posledné veci, čiže len vám poviem konkrétne kroky a potom vám ešte poviem vlastne aj o tej škole, ako sa môžete pridať, pretože dnes oficiálne predstavujem svetu túto školu. Niektorí vstupujú v predpredaji, ale oficiálne sa spúšťa predaj až dnes. Takže vám poviem aj, pretože jeden z benefitov, ktorý môžete získať, keď sa pridáte do našej školy, je individuálna konzultácia so mnou úplne zdarma. Bude to platiť vlastne od dnes, takže vám o tom poviem na konci. Čiže nie faceless marketing. To znamená, že nie marketing, kde všimnite si tento profil, čo tu máme prvý, tu ten mobil. Ja vlastne ani neviem, o akú osobu ide. Prečo? Lebo je to plné nejakých banerov, nejakých letačikov. Nie fotky, ale videá do videí. Znamená, že ak robíme napríklad nejaké... Ja som sa inak inšpirovala vašimi profilmi. Dúfam, že sa mňa nikto nenazlostí. Ja nemám ako inak vám ukázať, čo funguje a čo nefunguje. Čiže snažím sa odrezať meno, aby nebolo vidno meno, aby som nikoho ani neurazila, ani nič. Ide o to, aby sme pochopili podstatu, hej, ako čo vám chcem povedať, aby vás to posunulo. Čiže nedávajte, prosím, nerobte videá, kde dáte fotky. Si teraz predstavte fakt, že z mojej dovolenky vám dám len fotky a užite si atmosféru. A teraz si predstavte, že pôjdeme, ja neviem, do safari a reálne vám natočím, ako ten lev tam je 20 cm odo mňa. Oveľa väčší zážitok budete z toho mať, čiže naučte sa naozaj začať si točiť svoj život, svoje videjka, keď idete na akcie, natočte to na ten obsah. A nedávajte tam fotky, lebo z fotiek naozaj tí ľudia nemajú tú emóciu. Fotky môžete dávať normálne do príspevkov alebo do karuzelov, ale nerobím fotky z videa, ako video z fotiek. Takisto nie je slova ako kúp si, klikni si, objednaj si. Tým dávame ľuďom jasne najavo, že nám ide proste o predaj. My potrebujeme robiť marketing tak, ako keby naozaj, však to by aj malo byť našim cieľom, je im pomôcť, vyriešiť nejaký problém a tak ďalej. Nie Instagram a Facebook plný len fotiek a karuzelov. Chcem sa teraz spýtať do chatu, kto z vás nerobí live videá, nerozpráva do videí, napríklad, že Reelska nerobí hovorené, do stories, do príbehov nerozpráva, liveka nerobí, že proste nerobíte tento typ obsahu. Zuzka píše, že nie, Lenka píše, že nie, ostatní. Tete píše, že nie, Ivetka nie, Anička nie, Livka nie. Live nerobím, ale ostatné áno, dobre. Dobre, väčšinou nie. Väčšinou píšete, že nie. Bez komentára. Lebo teraz si predstavte, že dávam fotku chlapa a poviem, toto bude tvoj muž. Môže byť? A vy si poviete, z fotky si mám vybrať muža? Akože čo? A toto je presne niečo také. Z fotky si mám kúpiť produkt? Čo? Ja potrebujem vedieť, ako tomu veríte, keď rozprávate. Ja potrebujem vedieť, keď rozprávate, či ste mi vôbec sympatickí. Ja potrebujem počuť, či som s vami stotožnená. Ja potrebujem počuť, aby moja intuícia mi povedala, či chcem s vami spolupracovať. Ja potrebujem naozaj cítiť vašu energiu, váš prejav, kto ste. Akože, keď chcete z jednej fotky predávať 150-eurové produkty, tak vám želám veľa šťastia. Asi tak. Je to extrémne náročné. 100-krát ľahšie. 100-krát. To máte, keď rozprávate s ľuďmi. 100-krát. A ja viem, že vy rozprávate s ľuďmi. Vy máte problém to dať len na siete, že? Kto to tak má? Porozprávať ľuďom o tom, čo má bez problémov. Jak tam je kamera a má ísť na sociálne siete, už je problém. Že? O to tu presne ide, že ľudia naozaj za vami pôjdu, pretože sú s vami stotožne, že ste ich zaujali, že hovoríte priamo k ním, že proste tá emócia, vy počujete v tom hlase tú emóciu, keď vám niečo ten človek rozpráva. To sa nedá napodobniť žiadnym písaným textom. Nie fotky a videá z podzemia.
tiež nie veľa textov do videí. Hej, že keď robíte video Reelsko a tam nasypete milión textu hore a plus titulky dole, neviem, kde sa mám pozerať, proste. Čiže Reelska by mali byť na začiatok, keď rozbiehate svoje profily krátke, mal by tam byť jednoznačne hook, ktorý ma vtiahne do deja. To video by malo byť jednoznačne otitulkované a rozprávať o veciach, ktoré ľudí zaujímajú na vašom profile. Na začiatok, hej, to len akože také základy vám hovorím. Potom ďalšia vec, počkajte. Ďalšia vec, nie firemné letáky. Predstavte si, že ja som robila taký content summit v Tatrách. Myslíte si, že pomocou letáčiku, koľkým som to predala? Vy dáte napríklad do stories, hej, letáčik a vy čakáte, že sa vám ľudia budú hlásiť na prezentácie. Alebo to dáte na profil a čakáte, že ľudia sa vám sami nahlásia, že cez pol Slovenska, Ivetka, idem za tebou do Martina. Lebo som videla, že si dala jeden leták. Ľudia tak nereagujú. Oni potrebujú vašu osobnú pozvánku. Oni potrebujú vedieť, že s kým idem na kávu. Ja mám ísť napríklad za niekým pol Slovenska na nejaký jeho event. A pritom ani nepočula som v živote toho človeka rozprávať. Dáva vám toto logiku? Ja nepôjdem za niekým, koho nepoznám. Ja nepôjdem za niekým, kto neviem, či vôbec mi je sympatický. Ja to tam nepotrebujem ísť odsedieť, aj keď zdarma. Dobre? Čiže myslíme na to, že my vytvárame s ľuďmi vzťahy. My sa ich pýtame, čo riešia, čomu sa venujú, odkiaľ sú. Vieme ich normálne im nahrať hlasovú správu, pozvať ich niekde, komunikovať s nimi. Sociálne siete sú len pojítkom medzi cudzým človekom a vami, aby sa vám lepšie s ním pracovalo. Neznamená, že keď robím cez sociálne siete vymizla komunikácia, nikoho nepotrebujem, budem robiť len super príspevky a budem fantasticky, úžasne úspešná. Znamená to len to, že to je nikdy nekončiaci menný zoznam. Znamená to to, že každý z vás, kto ste tu, si môže nájsť nových ľudí do týmu na sociálnych sieťach s ľahkosťou. Pre každého je tu miesto. Pre každého z vás. Akýkoľvek máte vy predstavu, s kým chcete pracovať, ja vám garantujem, že tí ľudia tam sú, len čakajú, kým začnete aj vy byť pre nich možno zaujímavejší, uveriteľnejší, prirodzenejší, ľudskejší. Možno, že na to čakajú. Nie prezdieľané fotky a súťaže, sme si hovorili. Nie veci bez kontextu, že teraz poviem príklad, že pol roka tam rozprávam napríklad o zdravom životnom štýle a potom tam zrazu dám fotku, ja neviem, teraz poviem úplne od veci, s kamoškou na cigarete bez nejakého textu. Hej? Tým ľuďom, že a to prečo tu dala? Kontext znamená, že keď robíte sériu príbehov, tak obkecáte, ja neviem, že aj keď zdieľate tieto naše webináre, obkecajte to, dajte tam nejaký text, že bola som práve na takom webinári, ktorý bla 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 pre network marketerov, chcem sa posúvať, chcem to robiť profesionálnejšie, Ivka sa tomu venuje 12 rokov, kto chcete, vypočujte si to tiež. Kontext znamená, že nedám tam nič bez toho, aby som urobila tomu nejaké promo. Nejaký úvod. Aby tým ľuďom nebolo jasné, prečo to tam dávam. Nie motivačné citáty bez kontextu. Hej, to sme si hovorili. Nie predaj, ale marketing. Na prvom mieste musí byť marketing. A potom tí ľudia budú chcieť kupovať. Potom tí ľudia sa budú hlásiť. Potom tí ľudia povedia, povedz mi viac info o tom produkte, keď urobíme dobrý marketing k tomu. Nie každý, ale konkrétna cieľová skupina, to sa budeme učiť v našej škole. A ešte posledná vec, ktorú by som vám chcela povedať, že napísali ste mi viacerí v poslednej dobe, ale to naozaj dostávam pravidelne, že ľudia sa snažia robiť marketing a najprv začínajú tak, že si myslia, že musia mať 100 000 followerov, platenú reklamu, najdokonalejšie videá, aby mohli rásť na sieťach. Potom, keď sú v mojich mentoringoch, alebo už začneme nejak spolupracovať, oni aj zistia, že jemine, vybuchlo mi video, mám tam záujemcov, zrazu malo 4 000 pozretí, zrazu tam mám 10 000 pozretí, 100 000 pozretí. Ale tí ľudia, ako keby, keď nemajú jasnú stratégiu, prečo to video robili, či bolo na studené publikum, či bolo na teplé publikum, čo bolo cieľom toho obsahu, čo doručím všetkým ľuďom, napríklad, ktorí prejavia záujem, keď nemajú strategicky toto nastavené, tak potom im vybuchne video, ale nevedia to premeniť na kupujúcich. A toto je podľa mňa obrovská pridaná hodnota školy, o ktorej vám chcem povedať, že my budeme spolu prechádzať celý predajný proces.
To znamená, dávam video, mám záujemcov zrazu moja známa po 20 rokoch ma sleduje na sociálnych sieťach, zaujala som ju, presvedčila ju to a mi píše, že má záujem a teraz tá panika. A teraz čo jej mám povedať? A teraz kde ju mám pozvať? A teraz kde ju mám presmerovať? A nechcete to pokaziť. A práve na toto nám bude slúžiť podporný chat, ktorý sa bude spúšťať. Doteraz sme tam naozaj boli ešte len na jednom tréningu, tom novoročnom. Tá celá škola sa ešte len spúšťa, lebo až dnešným tréningom som to chcela celé odpáliť, uviesť. Škola naozaj začína. A chcela som vám dať aj také, by som povedala, že takú ponuku a takú vec, ktorú som ešte nikdy neprezentovala. A to je, chcem, aby si tú školu naozaj mohol dovoliť každý z vás. Ja by som bola najradšej, keby takto všetkých som vás presunula rovno do tej školy. Konečne môžeme ísť pracovať na tom vašom network marketingovom biznise. Lenže to nezávisí odo mňa. Ja som nastavila tú školu 70 eur mesačne, pretože minulý rok som mala, tí, čo ste boli v mojom programe Úspešný líder, viete, stal od 150 do 170 eur mesačne a nemali sme žiaden podporný chat. Nemali tí ľudia predpripravených 50 videí, ako máte v tej škole. Nemali možnosť sa ma kedykoľvek opýtať. Nemali každý týždeň úlohu. Nemali sme komunikáciu, že kedykoľvek im nahrám hlasovú správu a nakopnem ich, keď vidím, že spia v tom čete. Nedodávame im neustále mindsetové veci, aby naozaj dali do praxe veci, ktoré sme sa učili. To sme nemali. Preto som tú školu naozaj spojila tak, aby som sa vám mohla venovať oveľa intenzívnejšie ako doteraz. Aby to bolo oveľa dostupnejšie cenovo ako doteraz. A dokonca som tam dala možnosť zaplatiť na celý rok dopredu a dostať konzultáciu odo mňa zdarma. Čiže kto už teraz cíti a vie, že chce ísť do tejto školy, vie, že 12 mesiacov v roku 2026 si povedal, že toto je môj rok, idem na sebe pracovať, idem prelomiť nekomfortné veci, idem sa ukazovať na sieťach, aby mi ľudia sami písali, chcem mať výsledky vo svojom network marketingovom biznese. Možno máte cieľ, aby vás to živilo, možno máte cieľ odísť z práce, možno máte cieľ vytvoriť si príjem na, ja neviem, nejaké investičné nehnuteľnosti. Možno chcete zaplatiť napríklad vašim deťom súkromnú školku, ja neviem, na čo to chcete. Ale vy si musíte sami zodpovedať jednu otázku, lebo som dostala také otázky ohľadom školy už predtým. A jedna pani sa ma tam vypytovala, že a bude v tej škole možnosť, že kedy budú tie vaše zoomy, lebo my tam budeme mať 3 do mesiaca zoomy. A ona sa ma pýtala, a kedy budú tie zoomy 3 do mesiaca, ktoré dni? Tak som jej povedala, že útorky a štvrtky budeme mať na preskačku o 17. hodine, hej, keď už väčšina ľudí už je z práce doma. Čo som jej povedala, útorky, štvrtky o 17. Potom sa pýtala, a tie materiály si môžem hoci kedy pozrieť? Hovorím, áno, hneď ako zaplatíte prvú čiastku, sa vám otvoria materiály, ste niekde u lekára, počúvate v ušku, máte to, hej, zapisujete si. Môžete celý rok študovať. A koľko tam je materiálov? Hovorím, vyše 55 a ešte 10 tam pribudne vlastne do zajtra večera. Dobre. A to ako bude, a to jak bude, a to čo bude, a dá mi to, a bude to. A ja som, viete čo, na konci toho si uvedomila? Aj pre vás mám túto otázku. Zabudnite na 70 eur mesačne, zabudnite na to, že to môžete mať za 600 eur na rok, to je 50 eur mesačne, hej, to je jedna igelitka vášho nákupu, ktorý minieme na sladkosti pre deti, hej, príklad poviem. Ale teraz zabudnime na to. Chcem, aby ste sa naozaj zamysleli. Ako bude rásť vaše podnikanie v roku 2026, keď pôjdete tak, ako ste šli minulý rok? Naozaj nad týmto sa len zamyslite. Ja vám to hovorím, pretože ja sama sa takto rozhodujem, keď sa rozhodujem, či niekde dať alebo nedať peniaze do seba alebo do svojho rozvoja. Ja som akože do rozvoja dala veľmi veľké sumy, ale vždy som sa rozhodovala podľa tohto. S tým, ako som teraz, v akom som rozpoložení, čo viem, kto som, aké otázky mi možno chodia, hej, v hlave, keď idem spať. Ja neviem, hej, vy viete, vy sa poznáte, vy viete, jak fungujete. S tým, akú máte disciplínu, s tým, akého máte lídra, s tým, aké máte cieľe na rok 2026. Skúste si dať túto jednu otázku. Ako bude vyzerať môj rok 2026, keď ja do tejto školy nenastúpim? Lebo ak je odpoveď, že nie je veľmi až tak, ako som chcela, asi veľmi to nebude až tak dobré, tak naozaj neváhajte, pretože cena sa bude zvyšovať.
Cena sa bude už len zvyšovať. A 1. februára zatváram školu. Chcem začať s tými ľuďmi, ktorí už v januári vedia, že je to pre nich. Ktorí nepremýšľajú, že do marca nebudú nič robiť, že budú prokrastinovať, že potrebujú sa poradiť s 8 poradcami, že potrebujú sa spýtať 86 majiteľov firmy a 10 lídrov. Ja chcem, aby do tej školy v januári nastúpili tí ľudia, ktorí sú pripravení na zmenu, ktorí sú pripravení pracovať na sebe, ktorí naozaj už vedia, čakali na túto príležitosť možno. Ak máte akékoľvek otázky ohľadom školy, môžete mi ich napísať teraz do chatu, alebo mi napísať osobnú správu, aby som vám zodpovedala. Delám jen v uzavretej skupine. Aha, Pavlinka píše, že tie liveka robí v uzavreté. Čo sú, prosím, karuzely? Dobre, budeme sa to učiť v škole, ale to sú také tie fotky, napríklad na Instagrame, že tam máte hore, ja neviem, 12 fotiek za sebou. Hej, ale vy vidíte len tú prednú fotku, že musíte sa preklikať k ďalším, tak to je karuzel. To sú navrstvené fotky vlastne. Liveka nerobím, Reels áno. S písaným textom. Presne ja. Pravda je veľa aha momentov. Kedysi som sa bala ísť pred kameru. Jedného dňa som sa rozhodol prednášať a zistila som, že ma to baví. Presne tak. Urobte si z vašej slabej stránky silnú stránku, hej? Mne nešlo telefonovanie, ja som to nenávidela a som si povedala, viete čo? Ja si z toho robím silnú stránku. A učila som sa to vtedy, kým to nešlo. Idem do toho. Dobre, super. Napíšte mi kľudne osobnú správu. Ja vám chcem ešte ukázať aj... Čakajte, ešte sa preklikám na záver. Chcem vám ukázať, inak každý, kto máte záujem, mi napíšte, aj pod toto video, čo pozeráte možno záznamu na Facebook a tak ďalej, záujem, ja vám pošlem link na túto školu, pretože tam mám aj spätné väzby od klientov, presne rozpísané, čo v tom máte a tak ďalej. Máte tam toho oveľa, oveľa viac. Dobre? Tu som vám vlastne chcela ukázať aj to, že my tam budeme preberať aj veci, ktoré potrebujete počas cesty. Že to nie je také, že tu máš informáciu, ale vy zrazu začnete robiť tú úlohu, lebo my každý týždeň budeme mať nové úlohy. Začnete možno robiť úlohu. Prvá úloha napríklad pre tých, čo vstúpili medzi prvými, bolo plánovanie. A možno počas toho, ako si spisujete plánovanie na rok 2026, zistíte, že v niečom zlyhávate, niečo vám nie je jasné. A na toto máme ten chat, lebo doteraz som ich na mentoringoch tie chaty nemala. A myslím si, že to veľmi chýbalo. Osobnú správu na Facebook môžete, áno. Áno, určite využite tú cenu, pôjde hore. Určite využite načasovanie, lebo 21. naozaj cena už pôjde hore a do 21. máte vlastne aj bonus, ak zaplatíte naraz aj konzultáciu so mnou. A chcem vám ešte povedať, že do 21. sú vonku aj záznamy. Čiže ak ste si teraz spomenuli na niekoho vo vašom týme, kto stále tvrdí, že chce sa posúvať, hej? Moja rada pre vás, lídrov, odskúšajte si toho človeka. Pošlite mu informáciu o tejto škole a spýtajte sa, si ochotný zainvestovať do svojho rozvoja v roku 2026 aj nejaké euro? Chceš sa posúvať tak, že naozaj to bereš vážne? Lebo mala som klientku, ktorá si pamätám, že však vlastne aj včera som vám ukazovala jej spätnú väzbu. Keď začínali sme spolu ako spolupracovať v rámci mentoringu, zarábala 60 eur mesačne len z predaja produktov, čo mala doma. Teraz má príjem vyše 2000 eur mesačne a 35 ľudí v týme. Keby sa rozhodovala počas toho, že ja mám len 60 eur mesačne, ja predsa nedám tých 60 eur mesačne Ivke na vzdelávanie. Veď čo potom zarobím? A teraz ja nebudem do seba investovať, veď ešte tu nezarábam. Ona prišla a povedala, ja si to vybavím, lebo ja nechcem stagnovať ďalší rok. Ja sa chcem naučiť nové veci, ja chcem nových ľudí do týmu, ja sa chcem naučiť nové zručnosti. Vďaka tomu biznisu jej, ktorý má, sa teraz napríklad odsťahovala mimo Slovenska a vedie svoj tým na diaľku. Začína si plniť sny. Popri malom dieťati si vybudovala taký skvelý príjem. Obdivujem, je to úžasná žena. Ale na začiatku je vždycky to, že aj ja keď som prvé 3 roky mala stagnáciu v príjme, nikdy som nemala tú myšlienku, že nebudem sa posúvať, nebudem do seba investovať, budem len tak tu, akože som tu. Dobre, čiže to je tiež takisto veľmi, veľmi dôležité. A tu som vám chcela naozaj ukázať aj napríklad výsledky s mojimi klientmi, ktoré mám. Všetky 3 robia network marketing, tým, že sme sa učili aj naozaj vystavať svoj profil. Majka, hej, napríklad krásne dosahy začala mať. Ľudia sa jej začali ozvať, ona mala stovky komentárov o záujem.
Takisto Julka postupila o pozície vyššie vo svojej firme a momentálne si rozbehla Instagram, TikTok, zväčšil sa jej tým, ona sa dokonca stala, myslím, že druhá najlepšia v Európe v počte registrácií. Takisto Ivka postupila o neviem koľko pozícií takisto vyššie a jej videá začalo vidieť oveľa viac ľudí. Hej, tu vidíte, že ona má 484 komentárov pod videom na Facebooku napríklad. Že ide tu proste o to, že začnete, keď sa naozaj začnete riadiť tými radami, že pôjdeme krok po kroku, zrazu to, že som na sieťach, začne mať aj reálne výsledky. Dobre? Takže ak by ste mali nejaké otázky, píšte mi kľudne do osobnej správy. Ja vám všetkým želám ešte krásny večer. Pošlem vám aj link do našej skupiny Hviezda MLM. Skúste o tej škole povedať čo najviac ľuďom. Vyzdieľajte, lebo jeden z vás sa zajtra dozvie, že celoročný program získal zdarma. Budem vám držať palce. Musíme prejsť všetky zdieľania s mojou asistentkou, aby to bolo férové. Ahojte, krásny večer želám. Pa, pa.